Takže čaute, máme tu superov z Fuego Sparring, takže poprosíme o výšku, váhu, vek. No, vek 15 rokov, výška 1,80 m, váha 62 kg. OK, ďakujeme, poprosíme ešte teba. Takže vek 16 rokov, váha 61 kg a výška 185 cm. OK, ďakujeme. Ako sa tešíte na Fuego Sparring? Tak teším sa celkom dobre, lebo mám dobrý pocit, už sa teším a zaujíma to, ako to dopadne. A aké máš vyjadrenie ty? Tá, teším sa celkom, že sa zabavím a tak, že no, tak. OK, no a takto, ako máš prípravu na sparring? Momentálne akože žiadnu, ale určite začnem. Chcel by som začať aspoň aj nejakú tú minimálnu prípravu. OK, a ty máš nejakú tú prípravu, alebo bez prípravy? Už som začal s prípravou, mám denný režim 50 klikov, 50 brušákov aj 50 repov a 3 minúty v plenku a potom ešte beh 2 km. OK, a takto. Máte ľahký sparring alebo tvrdý sparring? Asi skôr tvrdý. OK, tvrdý. Súhlasíš? Súhlasím. OK, tak poprosíme ešte o ten stare down. Takže čaute, máme tu aj supera z Fuego Sparring, taktiež predstav sa nám, ako sa voláš, váhu, výšku, vek. Volám sa Martin Košč, mám 15 rokov, 187 výška, 110 kg. OK, a teší sa na Fuego Sparring? Veľmi sa teším, som neskutočne nabudený. OK, a ako by si chcel ukončiť supera? Na zemi alebo v postoji? Asi v postoji. OK, a takto. Máš aj nejakú prípravu? Ešte nie, ale od budúceho týždňa idem na to. OK, a máš nejaký ten cieľ? Že čo budeš robiť, alebo schudnúť, alebo pribrať? Jasné, schudnúť by som chcel. OK, tak ďakujeme za rozhovor. Ďakujem. Keďže nie je tu super, tak bude asi samotný stare down a potom ešte tieňovanie. Tak ďakujeme za rozhovor. Čaute. Majte sa.